to je štiplavé, to nezjem. Toto je Food Challenge, kde som ja, šarmantný, mladý, usmievavý a veľmi atraktívny muž. Dobre, to som prehnal, sorry. Vyzval menej šarmantného, ale za to väčšieho. Narodil som sa s malými ústami. Áno, presne tak. Môj super bude aj môj dobrý kamarát Janko, a.k.a. Jany Workout, takže už si len podať ruky a ideme na to. Chalani na to majú 15 minút a challenge je, kto toho zje buď viac, alebo kto sa prvý vzdá. No a tak sme sa pustili do toho. Dvaja muži, medzi ktorými je 20-kilový váhový rozdiel, versus 8 z 10 jedál ponuky VIP Lounge v kine Cinema. A aké boli naše pocity po prvých minútach? Kámo, to dám celé. Začať s quattro formaggi, neviem, či je úplne najšťastnejšie, keď máš all you can eat, ale akože dobre. To rastie úzko. Samozrejme, že medzi tým sa každý sústredil na svoje. Aspoň, že sú bielkové. Aby som to kombinoval. A naše slova boli vyslyšané. Vám trošku pomôžem. Ježiš. Nech sa páči. Bielkoviny. Kámo, však si necvičil 2 týždne. No však to. Potom to nejde do svalov, ale potom to ide presne všade inde. Do bokov. Čo, Braňo? Ja som chcel povedať len, že nevládzem, ale asi mi chalani nerozumeli. Chlapi, dám vám ešte na čos? Chvíľku vydrž. Dobre, nerozumeli, ale my sa ideme trapiť ďalej. Fú, ja to asi fakt budem, že zabíjať a prehltať. Tak, je to asi celkom, že hriech, ale musím si pomôcť. Uznávame. Výborné. A aké boli moje pocity po prvom dokončenom jedle? Som plný. A Janko, ten bol na tom ako? Jak ti mám odpovedať, keď mám naplačené 2 kusky pizza? No, sorry, bravo. Díky Jano, že si ma oplul, ale aspoň vyhrávam. Každopádne mám skús, takže nezdržuj ma. Tak sme pokračovali ďalej a ja vám nebudem klamať, ja a môj vysoký apetit sme mali s druhým jedlom veľký problém. Ty si veľmi rýchly, ale to zle dopadá potom, vieš. Ja z rozvahu, pomaly ďalej zájdeš. Janko začína podvádzať a ja jesť moje tretie jedlo, čo sú kuracie stripsy. A ako? Chutia mi? Ale toto je fajné. Toto by som jedol aj akože s rozvahou, keby môžem. A ako sa cítim? Kámo, už nevážim. To nie je dole krkom. Zapíjaj. Ďakujem. Ja mám pauzu na pitie a Jankovi napadlo schovávať jedlo. Keď sa niekto nebude pozerať ani kamera, keď tu si takto bachnem do vrecka, môžem aj pod stôl. Lebo to není vidno, kamo, vieš? A Janko vymýšľa ďalej. Keď no sa na jazyk a zapijem, tak tabot. Daj, isto. Sme prehotní, kámo. Celé to nedám, zadu si. To dáš. No nakoniec Jano neprehltol, ale vypražaný hermelín normálne zjedol. No čo Jano, chutí? Čojte, pardon. A presne kvôli tejto nadávke, čo Jano povedal, sa stala vec, čo nikto nečakal. Tak keď chceš vidieť, čo to bolo a čo sa stalo, šupni nám like, follow a napíš do komentu slovné spojenie Janči Baganči a my vydáme druhú časť.